Dobré dopoludnie želám, vážení spoluobčania z Handlovej, Marek Baláš. Zase vám ukazujem tento krásny parčík, v ktorom sedím a zase počúvam svojho Boha, počúvam jeho hlas a chcem sa s vami podeliť s jeho slovami a s jeho informáciami, ktoré dostávam pravidelne takýmto spôsobom relaxu. A čo vám chcem dneska povedať? No, chcem vám povedať veľmi dôležité, životne dôležité veci, ktoré sa odohrávajú. Vieme dobre, čo vyhlásil maďarský prezident Orbán na zhromaždení občanov v Maďarsku, a vlastne všetko povedal, čo bolo potrebné povedať a čo bolo zakázané doteraz hovoriť. Čiže NVO svetovláda vytvorila svoj plán v rámci Európskej únie a Európska únia je pravou rukou tejto svetovlády, aby boli vlastne zlikvidované malé národy európske a hlavne slovanské národy. Okupácia Sýrie a všetky tieto udalosti, ktoré sú s tým spojené, sú vlastne dôkazom toho plánu a vlastne naplnením toho plánu. Keďže už toto Maďari vedia, Orbán vyhlásil a vyzval svoj národ, aby sa pripravil na okamžitý odchod z Európskej únie, je nanajvyš potrebné, nevyhnutné pre Slovákov, pre občanov Slovenskej republiky, aby zachraňovali svoju vlast, lebo politici, ktorí sú kúpení týmito oligarchami, sú vlastizradcovia a neurobia nič pre záchranu Slovenska. Preto vyzývam všetkých občanov Slovenskej republiky okamžite, aby sa zmobilizovali, ak chcú zachrániť seba, svoje deti a zachovať národnú a štátnu identitu Slovenska, zachovať si svoje vlastné životy a zachrániť, aby sme už teraz túto jar zabezpečili potravinovú sebestačnosť, pretože ak nebudeme mať dostatok potravín nasadeného množstvo obilia, ak nebudeme mať zemiaky, proste základné potraviny, tak sme skončili sme, pretože toto budú hlavné veci, ktoré budú používať na vydieranie nás, aby sme zotrvali v Európskej únii a plnili vlastne ich plán zániku Slovenska, zániku Slovákov, zániku národa ako takého. Rómov sa to týka bezprostredne a vyzývam týmto, aby sa pridali k slovenskému národu a neočakávali, že Európska únia v rámci svojho multikultúrneho plánu ich bude zachraňovať a stavať proti národu, proti majorite slovenskej. Vyzývam Rómov, aby sa chytili múdrosti, aby vzali proste múdrosť svojho srdca do svojich rúk, aby sa pridali ku mne a pridali k národu a k majoritám všade tam, kde žijú v tom ktorom štáte. Musíme sa všetci spojiť v tomto štáte na ochranu nás všetkých a začať proste pracovať na potravinovej sebestačnosti už tento rok. Už túto jar musí sa všetko zmeniť. Treba začať proste nakupovať dobytok, začať chovať hydinu, všetky polia musia byť obsiaté obilím, proste nasadené zemiaky. Toto je najdôležitejšia úloha, ktorá nás momentálne čaká. Jasná vec, že nás budú chcieť predbehnúť udalosťami, ako sú akcie migrantov, výbuchy atomových bomb, otrávené vody, otrávené ovzdušia, napádanie ľudí, občanov jednotlivých štátov migrantmi, aby tu vznikla občianska vojna, aby tu vznikol chaos, panika, lebo toto oni presne chcú spraviť, toto oni chcú vyvolať. Takže, vážení spoluobčania, vyzývam vás touto cestou. Aktivizujte sa. Vydal som informáciu, že mobilizujeme občianske hnutie. Volajte mi, všetky informácie sú na internete. Ozývajte sa, zakladajte bunky, zakladajte okamžite kluby tohoto hnutia, bez rozdielu farby pleti, pohlavia. Všetci robíme preto, aby sme zachránili seba samých.